Vítajte v Gdansku, v meste, kde sa stretáva história s modernosťou. So svojimi pestrofarebnými fasádami, romantickými uličkami a atmosférou prístavu pôsobí ako živé múzeum pod holým nebom. No zároveň je to moderná metropola, ktorá sa nebojí pozerať dopredu. Jeho korene siahajú až do 10. storočia. Vďaka výhodnej polohe sa Gdaňsk stal jedným z najvýznamnejších prístavov Severnej Európy a dôležitým členom Hanzovej obchodnej siete. Mesto menilo svojich vládcov, raz patrilo Poľsku, inokedy Prusku, ba dokonca bolo istý čas samostatným mestským štátom. Tento pestrý osud sa odráža v jeho architektúre, kultúre a atmosfére. Dnes je Gdaňsk moderným európskym mestom, ktoré si uchovalo svoju dušu. Návštevníci sa môžu prejsť po slávnom dlhom trhu Długi Targ, obdivovať Neptúnovu fontánu, vystúpiť na väžu Mariánskej baziliky alebo si kúpiť tradičný poľský jantár v uličke Mariacka. Na nábreží rieky Motava čakajú výletné lode, kaviarne aj historický prístavný žeriav, symbol mesta. Gdaňsk zohral kľúčovú úlohu v dejinách 20. storočia. Práve tu, na polostrove Westplatte, začala 1. septembra 1939 druhá svetová vojna. A o niekoľko desaťročí neskôr sa v miestnej lodenici zrodilo hnutie Solidarita, ktoré sa stalo symbolom odporu proti komunistickému režimu a napokon prispelo k pádu železnej opony. Nezabudnuteľné sú preto aj miestne múzeá, najmä Múzeum druhej svetovej vojny a Európske centrum Solidarity, ktoré návštevníkovi pripomenú, že Gdaňsk je nielen krásny, ale aj dôležitý. A keď si chcete odýchnuť, stačí sa vydať na pobrežie. Piesočnaté pláže, promenády, zelené parky a cyklotrasy sú ako stvorené na relax. Gdaňsk je mesto, ktoré sa neopisuje, Gdaňsk sa zažíva. Plné farieb, príbehov, vôní mora a histórie, ktorá stále dýcha z jeho ulic.